Je tu opäť Sidrot. Vítajte v mojom svete, kde je to prirodzene nadprirodzené. Verili by ste tomu, že môj hosť sa modlil za chorých 30 rokov a za tú dobu zažil, ako dve bolesti hlavy zmizli, ale ľudia mu zomierali. Naozaj, je to tak. Došlo to až tak ďaleko, že už sa nechcel modliť za chorých. Pochopte to, 30 rokov nič. Ale Boh ho nadprirodzene oslobodil z neviery. A teraz z pomsty k diablovi chce oslobodiť aj vás zo všetkej neviery. Chcete to? Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet než ten, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Existujú temné sily, ktoré sa snažia blokovať Božie požehnanie pre váš život? Naozaj existujú anjeli, ktorí nás nadprirodzene chránia a odzbrojujú našich nepriateľov? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Môžeme sa napojiť na starobilé tajomstvá z nadprirodzeného sveta? Chystá sa Boh v súčasnosti priniesť na zem prílivovú vlnu uzdravení? Sidrot strávil viac ako 40 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Som tu s doktorom Johnom a Janet Prudien. Nuž, John, neviem, ako ste cez to prešli. Ja som sa modlil za ľudí rok a nik nebol uzdravený a dokonca pri mne jeden človek zomrel, ale 30 rokov? Je smutné, že jeden z tých, ktorí takto zomreli, bol aj váš otec. Áno. Je to naozaj tak, že ste dosiahli bod, kedy ste sa báli modliť za chorých ľudí? Najväčším zdrojom mojej frustrácie v tom období bola práve služba uzdravovania. Bol som frustrovaný a sklamaný. Považoval som to za svoje totálne zlyhanie. Modlieval som sa za chorých a nútil som sa do toho, takže som to robil. Ale nevidel som žiadne výsledky, nik nebol uzdravený. Modlil som sa za umierajúcich a tí zomreli, neuzdravili sa. Modlil som sa za tých, čo nezomierali a aj tí zomreli, to bolo naozaj zlé. Och, to nie. Bolo to naozaj veľmi, veľmi zlé a protirečilo to písmu. Preto som vedel, že v mojom živote niečo nie je v poriadku. Lebo Markovo evanjelium v 16. kapitole v 17. verši hovorí: tieto znamenia budú nasledovať tých, ktorí uveria. Jediná požiadavka je tu viera. Nehovorí sa tu tých, čo majú dar uzdravovania. V mojom mene budú vyháňať démonov, na nemocných budú klásť ruky a tí sa zotavia. Skúšal som vyháňať démonov z ľudí, ale tí neodišli. Skladal som ruky na chorých, ale nič sa nestalo. Bol som frustrovaný a nevedel som, čo robiť. Vedel som, že Boh nie je problém. On chcel, aby hneď prvý, za koho sa modlím, bol uzdravený. Ale moja realita bola iná. Nebola v súlade s písmom. Tak som vedel, že problém je niekde u mňa. Nikdy nie je u Boha. Vedel som, že je u mňa, len som nevedel, ako to napraviť. Trvalo to 30 rokov, nevedel som, čo robiť, moja viera bola na bode mrazu, môj otec dostal rakovinu, prišli metastázy a otec chcel ísť k Pánovi, miloval ho celým srdcom. Ale pre mňa bola strata otca takýmto spôsobom totálne devastujúca. Bol som na križovatke a nevedel som, kadiaľ ísť. A potom sa stalo to, že vaša žena Janet mala automobilovú haváriu. Čo sa stalo s vašim kolenom? Jedného dňa som bola na čerpacej stanici a išla som si vytiahnuť niečo dozadu z kufra auta. A autu, ktoré prichádzalo za mojím chrbtom, zlyhali brzdy. Auta sa zrazili značkami presne vo výške môjho kolena. I hneď ma sanitka zobrala do nemocnice a prvý zázrak bol to, že ma to nezabilo a nemala som nič zlomené. Ale mala som veľmi vážne poškodenú nohu, poškodené nervy a moje koleno bolo úplne rozbité. Zotavila som sa tak, že som dokázala kráčať, ale mohla som len chodiť, nie behať.
O čo si neskôr ste išli na jedno stretnutie a čo sa vám tam prihodilo? Viete, dostala sa mi do ruky kniha s názvom Keď nebo okupuje zem a niečo sa vo mne zapálilo. Boli sme vernými návštevníkmi cirkvi, čítali sme Bibliu, modlievali sme sa, ale nikdy som nepočula o zázrakoch v cirkvi. A tak keď som si o tom prečítala, tak som povedala, ja toto chcem vidieť. Tak sme išli na konferenciu, práve mal slovo Bill Johnson a dostal slovo poznania. Vyhlásil, sú tu dnes ľudia, ktorí pred pár rokmi zažili automobilovú haváriu a odvtedy majú stále chronické bolesti. A Boh to chce dnes uzdraviť. Vytreštila som oči, rýchlo som vstala, zdvihla som ruku. Preňho to bola veľmi bežná rutina záležitosť. Povedal, dobre, vy, ktorí ste za tými, čo zdvihli teraz ruky, položte na nich ruky, pomodlite sa jednoduchú modlitbu a ja sa budem modliť za uzdravenie. A keď sa to stalo, tak som pocítila, ako ma zasiahla moc, zrazila ma dole do kresla, noha mi začala brnieť a neprestávalo to. V noci ma to budilo každú chvíľu a noha brnela a brnela. Keď som sa ráno zobudila, nemala som žiadnu opuchlinu, žiadnu bolesť a dokonca sa znova obnovilo nervové spojenie. John, čo sa dialo vo vašom vnútri, keď ste videli, čo sa stalo vašej vlastnej žene? Stal sa z nej úplne iný človek. Vždy bola úprimnou veriacou. Nie s ňou, s vami, čo sa stalo. Navštívili sme seminár o uzdravovaní s Randy Clarkom a jedným z rečníkov bol doktor James Meloni. A ten rozprával o zázrakoch, ktoré videl. O uzdravených srdciach, kedy z tela zmizli kardiostimulátory, o kovových častiach nahradených kosťami a my sme tomu verili. Hovoril o všemožných tvorivých zázrakoch a keď sme to počúvali, tak som Janet povedal. Toto je to, po čom som túžil celý svoj život. Ďalej doktor Meloni hovoril o svojom panoramatickom videní, kde mu Boh ukazuje obrazy vecí a potom vyvolal dopredu jedno malé dievča. Neviem presne, koľko mala rokov. Myslím, že mala asi 12, ale veľkosťou bola ako 6-ročné dieťa. Trpela vážnou chorobou, ktorá spôsobila, že prestala rásť. Povolal ju dopredu a presne opísal detaily jej zdravotného stavu, ako mu ich Boh ukazoval. A presne ich aj pomenoval. Už toto ma dostalo, povedal som Janet. Nikdy v živote som nevidel nič podobné. A tomu dievčaťu, ktoré bolo menšie, než malo byť, povedal. Boh ťa uzdravuje. A povedal mi, že obnoví aj tvoj vzrast. Povedal som si, super, keď bude mať 20 rokov, tak bude tak veľká ako 20-ročná. To som si myslel, ale on pokračoval. Boh mi povedal, že obnoví tvoj vzrast priamo teraz. Keď takéto niečo poviete, žarty skončili. Buď ste mužom viery, alebo ste úplný blázon. Povedal som si, toto musím vidieť. A potom povedal, všetci sa zamerajte na Pána. Toto som sa od neho naučil. Zamerajte sa na Pána. Nehľadte na problém, pozerajte len a len na Pána. Poďme ho uctievať. A ako sme to robili, to dievča, ktoré siahalo po sponu jeho opasku, priamo pred našimi očami začalo rásť. Dorástla po prvú dierku na jeho košeli, potom po druhú. V jednom okamihu všetci ľudia začali lapať po dychu. Zadržte ten dých, o chvíľu sme späť a zistíme, ako to celé dopadlo. Hneď sme späť na To je nadprirodzené. 30 rokov prešlo bez toho, aby videli nejaký zázrak. A potom v jedinom roku Janet zažila s kolenom veľký zázrak. A len tak mimochodom, Janet má takú veľkú vieru na problémy s kolenom. O chvíľu sa za vás pomodlí. Vy idete na stretnutie a tam vidíte malé dievča, ktoré kvôli chorobe prestalo rásť. A evangelista James Meloni hovorí, pomodlím sa za ňu a uvidíte, ako narastie. Čo ste videli na vlastné oči? Najväčší zázrak, aký som kedy videl. Priamo pred očami mi narástla asi o 10 cm. Narástla tak veľa, že nohavice mala úplne krátke. Takéto niečo vám zmení život. Bol to jeden z najkrajších momentov môjho života a povedal som vtedy Pánovi, tomuto odovzdám svoj život, aby som videl takéto prejavy tvojej dobroty. Zažil som Božiu dobrotu tak, ako nikdy predtým. Keď som videl šťastný výraz na tvári toho dievčaťa a vedel som, že jej život sa navždy zmenil. A zároveň bola vtedy zničená v mojej mysli mentálna pevnosť neviery.
Tým, že som svedčil o tom zázraku. Ako viem, že som bol zmenený? Keď sme sa večer vrátili do hotela, tak som bol toho tak plný, že som o tom všetkým rozprával. Neuveríte, čo som videl na vlastné oči. Malé dievča okamžite vyrástlo. A vtedy tam prechádzal jeden muž, hovorí mu, hej, tomu to neuveríte, malé dievča mi vyrástlo priamo pred očami. Skepticky mi odpovedal, ale čo by Boh urobil s takýmto niečím? A vystrel ruku. Celá ruka bola biela ako sneh, sliská, nemala žiadnu farbu. Keby som takéto niečo videl ešte pred pár hodinami, tak by som sa vydesil. Och Bože, čo mám s týmto robiť? Ale teraz som povedal, ha, to je nič, pre Boha je toto uzdraviť maličkosť. Všetko sa zmenilo. Začali sme sa modliť za toho muža a zrazu sa uprostred tej bielej plochy objavil malý červený bod veľkosti mince. Začalo sa to šíriť po jeho ruke a poprvý raz vo svojom 26-ročnom živote začal v tej ruke niečo cítiť, lebo takto sa narodil. A ten muž začal dostávať svoj zázrak. Začali sa objavovať oblasti, kde získaval cit, postupovalo to dolu rukou, až bola nakoniec úplne uzdravená. Bolo to pre ňo úžasné stretnutie s Bohom a priamo tam odovzdal svoj život Ježišovi. A tak sa zo skeptika stal znovu zrodený veriaci za menej ako hodinu. Dobre, povedzte mi ešte o dvoch zázrakoch, ktoré ste videli na vlastné oči. Usporiadavali sme meeting v Moskve a bol tam chlapec s veľkým tvrdým nádorom na ruke. Boh ho odstránil tak dokonale, že na jeho ruke nezostala ani stopa po tom, čo tam bolo. Bolo to úžasné. Okrem toho nemal žiadny cit v jednej nohe. A stalo sa ešte to, že Boh v tej nohe obnovil všetky nervy, takže chlapec zažil dva zázraky v jeden deň. A bola tam ešte jedna žena, ktorá mala opačný problém ako ten chlapec. Mala v nohe dieru od toho, ako ju kopol kôň. Chýbalo jej tam meso. Povedal som jej, otestujme to, robte niečo, čo ste predtým nemohli robiť. Šúchajte si to miesto, kde chýba meso. A tak si to stále šúchala a šúchala. Bola tam Božia sláva, lebo to bol uzdravujúci meeting. Jej viera rástla, ako to robila. A počas toho, ako to skúšala, Boh obnovil chýbajúce meso na jej nohe, takže bola úplne hladká. Dobre, mali ste jeden sen, a po ňom sa zázraky zdvojnásobili. Nazvali ste tento sen, vezmite to rýchlo, vysvetlite nám to. V tomto sne som bol vo veľkej budove, kde som slúžil veľkému zástupu ľudí a Duch Svätý mi označoval určitých ľudí pre uzdravenie. Ja som len hovoril, Boh sa vás dotýka, robte niečo, čo ste nemohli robiť. A keď to začali robiť, tak ako by ich obalila veľká bublina vody. A toto sa začalo diať všade po celej miestnosti. Ľudia boli uzdravení veľmi rýchlo, okamžite ako to začali skúšať, objavila sa tá bublina a diali sa všemožné zázraky. Potom som pozrel na svoju nohu a uvidel som, že je úplne rozbitá. Povedal som, Bože, pomoc, a ja potrebujem uzdravenie. A pán povedal, vezmi to rýchlo. Keď mi to povedal, vystrel som nohu a zrazu ako by som ja bol v tej bubline. A Boh mi úplne uzdravil nohu. Bolo to ako by mi chcel ukázať, čo sa deje u iných ľudí, keď sú uzdravovaní, aby som to zažil na vlastnej koži. A potom som sa zobudil. Spýtal som sa, pane, o čom bol tento sen? Odpovedal mi, môj ľud je príliš pomalý, keď prijíma odo mňa uzdravenie. Uč ľudí, ako prijať uzdravenie rýchlo. Ako člen cirkvi postavenej na Biblii som potreboval potvrdenie zo slova, že to bol naozaj pánov hlas. A tak som začal študovať Ježišove zázraky. A zistil som, že Ježiš hovoril vždy krátke modlitby. Vystri ruku, ten človek ju vystrel a bola uzdravená. Krátke vety. Staň, vezmi si lôžko a choď domov. Ten chromý urobil, čo povedal Ježiš a bol rýchlo uzdravený. Žiadne kvetnaté keci, rýchla modlitba, počuvli ju a boli veľmi rýchlo uzdravení. A tak som tento princíp začal veľmi rýchlo používať na našich mítingoch. Učil som ľudí prijímať rýchlo. Vkročte do toho rýchlo, nezdržujte sa, neváhajte, je tu uzdravujúca Božia prítomnosť, príjmite to rýchlo. A počet uzdravených na mítingoch sa viac ako zdvojnásobil a boli to veľmi rýchle uzdravenia. Čo mi to pripomína? Príbeh z Biblie pri jazierku Betesda. Prvý človek, ktorý vstúpil do rozvírenej vody, bol uzdravený. Vy to neviete, ale ja to viem. Janet veľmi pekne spieva. A vtedy, keď spieva, tak začína vytekať rieka uzdravenia. A bol by som veľmi rád, keby potom, čo bude spievať a modliť sa za ľudí, keby ste potom vy urobili to,
že zlomíte všetky reťaze neviery v ľuďoch. Urobíte to? Áno. Hneď sme späť. John, vy ste sa učili tak rýchlo. Povedzte mi napríklad niečo o dvojtretinovom živote. Kľúčovým veršom je 1. Tesalonickým 5.23. Musel som si zrátať, prečo mi to trvalo tak strašne dlho, aby som mohol pomôcť iným dostať sa z toho rýchlo. Nemusí trvať 30 rokov, kým uvidíte prvých ľudí uzdravených. Píše sa tam, nech vás sám Boh pokoja, samotný Boh, úplne posvetí a nech váš celý duch, duša aj telo sú zachované bezúhonné na deň príchodu nášho Pána Ježiša Krista. Pozor, pozostávame z troch častí. Duch, pneuma, to je náš duchovný človek. Biblia to nazýva skrytý človek srdca, vnútorný človek. To je miesto, kde po znovuzrodení prichádza prebývať Duch Svätý a náš duch prijíma od Neho. Druhá zložka je duša, psyché. To je naša vôľa, mysel a city. A tretie je naše telo. Keď som sa celé roky modlil za chorých, tak som si myslel, keby som len v hlave uveril, že budú uzdravení, ale to je viera dušou. A takto som sa modlil. Preto to mnohým ľuďom nefunguje. A potom som kládol ruky. Takže som používal len 2/3, svoju dušu a telo. Ale v tejto rovnici chýbalo to, čo je najdôležitejšie, a to Boží duch. Ten je najdôležitejší, bez neho som nemal žiadne výsledky. On je tým, kto uzdravuje. Nech sa to týka čohokoľvek, ide o to napojiť sa na ducha. Potrebujeme posilniť nášho vnútorného človeka cez Ducha Svätého. Keď je náš vnútorný človek posilnený, tak sa prebúra cez škrupinu, ktorú okolo nás vytvorila naša duša. Moja duša uzavrela Ducha Svätého. Bol tam, ale nemohol byť uvoľnený, lebo ho ovládala moja duša. Toto je najväčší problém. Moja duša uzavrela Ducha Svätého, takže sa nemohol uvoľniť. Ale v okamihu, keď v atmosfére zázrakov bola tá mentálna pevnosť strhnutá, tak odrazu pramien Božieho života, o ktorom hovorí Rimanom 8, začal tiecť do mojej duše. A vtedy sa zmení vaše myslenie a vtedy sa začnete modliť úplne inak, vo viere. Príliš veľa kresťanov žije zo svojej duše a tela, ale nenapojili sa na život ducha v Kristovi Ježišovi, o ktorom hovorí Rimanom 8. Ideme sa na ňo teraz napojiť a poviem vám ako. Janet, chcem, aby ste spievali. A potom sa obaja pomodlite, ako vás Boh povedie. No one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. Janet, pomodlite sa teraz za kolena, aby boli obnovené. Pán Ježiš, ďakujem ti, že ty si spasiteľ, ale že si aj uzdravovateľ. A viem, že to, čo si urobil pre mňa, urobíš aj pre druhých. Viem, že je pre teba potešením a rozkošou, keď vylievaš svoju lásku a dobrotu tým, že uzdravuješ ľudí. A tak ti, Ježiš, ďakujeme. Ak máte bolesť v kolenách, tak chcem teraz k tej bolesti hovoriť, obzvlášť ak je spôsobená nehodou. Ak máte nejaké bolesti, ktoré sú spôsobené nehodou, tak teraz jej hovorím toto. Bolesť, odíď. V mene Ježiš. V mocnom mene Ježiš. Amen. John, strhnite teraz pevnosť neviery. Vďaka ti, Pán Ježiš. Ďakujem ti. Modlím sa teraz z bohatstva tvojej slávy, aby boli ľudia Duchom Svätý posilnení na vnútornom človeku, aby v tomto okamžiku každá neviera bola zničená v mocnom mene Ježiš, aby slová viery, Pane Bože, nech v ľuďoch narastie viera, aby začali hovoriť slová viery a boli vedení tvojim duchom, aby začali vidieť, ako sa cez ich ruky začnú diať zázraky. Ďakujem ti, Pane. Boh sa teraz dotýka niekoho, kto má žlčníkový kameň a ten kameň sa teraz rozpúšťa. Sleduje nás muž menom Pavol v Texase. Máte infekciu, ktorá zasiahla vašu slezinu a Boh vás chce teraz uzdraviť. Jane v Kalifornii. Máte problém v oblasti ľavého ramena a krku.
A Boh to práve teraz všetko obnovuje. Pane, ďakujem ti, že sa dotýkaš ľudí a ničíš nevieru. Pane, modlím sa, aby teraz prišiel tvoj Duch Svätý a zaplavil duše tých, ktorí nás sledujú. Pane, modlím sa, aby sa teraz u nich objavila mysel Kristova, aby ich prirodzená mysel bola teraz premenená na mysel Kristovu mocou Ducha Svätého, ktorý v nich prebýva. Ďakujeme ti, Ježiš, a vzdávame ti všetku slávu a česť. Niekoho pravý členok je uzdravovaný práve teraz. Otestujte to, ale vezmite to rýchlo. Nezdráhajte sa. Urýchlené uzdravenie je prinesenie Božieho včerajšku do vášho dnešku. Vstúpte teraz do toho, čo Boh už v minulosti vyhlásil. Berte to rýchlo. Sleduje nás niekto, kto má zlomené rebro, ktoré sa nechce dobre hojiť. A je to na ľavej strane. Rýchlo to vezmite a začnite sa hýbať zľava doprava. Otestujte to a uvidíte, že to bolo obnovené v mene Ježiš. Pane, vzdávame ti všetku slávu a česť, lebo ty si uzdravovateľ. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti v tvojom úžasnom, vzácnom mene. Ešte je tu niečo. Niekoho ľavé ucho bolo práve otvorené v mene Ježiš.